portál pre B2B obchodníkov. Obchodník sa prihlási, každý má vlastné konto a má tu súhrnné informácie, všetko, čo potrebuje na prípravu pre obchodovanie. Na začiatku má prehľad, rýchle tipy. Má tu prvý kontakt aj s názornými ukážkami. Následne má ukázané, čo má spraviť ďalej, aké kroky, aj so scenármi. A samozrejme často kladené otázky od klientov a ďalšie informácie. V druhej časti má cieľové skupiny, na koho sa má zamerať, súhrnné informácie, odporúčania, kalkulačku, aby vedel klientovi vypočítať úspory v tomto prípade, ktorú môže vlastne používať aj priamo na stretnutí s klientom. Je to prepojené s CRM systémom, môže si tu obchodník vyhľadať konkrétneho klienta, či je priradený v CRM nejakému ďalšiemu obchodníkovi, ak nie, dá pridať lead. Následne tu má všetky dokumenty, zmluvy, technické špecifikácie, všetko, čo potrebuje mať po ruke, názorné e-maily a proces. Referencie sú veľmi dôležité, aby ich vedel používať v praxi. Znovu, nemusí ich hľadať, má ich prístupné na stretnutí a vždy po ruke. Toto je bonus ako typológia klientov. Je to pomoc v komunikácii, aby rozumel, že každý klient môže mať iný prístup, iný spôsob v komunikácii. Sú tu odporúčania a rýchle tipy. A následne je tu potom pre admina všetci používateľia a admin prostredie.